Často sa pri povyšovaní ľudí, alebo teda áno, ľudí, stretávam s tým, že najlepší senior developer, alebo tech lead, alebo ako toho najseniornejšieho zaramcujeme, bude určite aj najlepší manažer. Prečo to tak podľa teba, Adam, nemusí byť možno? No, tak podľa mňa akože prirodzene ľudia sa chcú posúvať vopred, hej, a tá leadership rola je častokrát taký ten ďalší krok, hej, ktorý by chceli urobiť, čiže oni sa určite sami o to hlásia, je tam ten záujem a v podstate z pohľadu toho manažmentu to potom sú práve tí ľudia, s ktorými už majú veľa skúseností, sú naozaj akože dobrí a preto aj oni považujú, že toto by bolo niečo, čo by bolo akože správne. Lenže nikto v tejto situácii zrovna neuvažuje nad tým, že či ten človek má dostatočný ten set skillov na takýto typ tej role. Takže tam potom sa častokrát zavarí na nejaký prúser. Ak počujete nejaký nový hlas v tomto podcaste, je to preto, že máme prvého hostia a tým je Adam Bilišič, ktorý je programátor, developer, tech leader vo firme a tiež vedie team lídrov, tech lídov a senior developerov. Venuje sa aj mentoringu v oblasti vedenia ľudí, produktivity, komunikačných zručností a napríklad aj téme, ako minimalizovať stres. Takže vítaj, Adam, v podcaste Od zajtra lídrom. Je niečo, čo by si o sebe chcel ešte doplniť? Ďakujem, Lenka, ďakujem, Lukáš. No, som veľkým fanúšikom samozrejme vášho podcastu. Ho pravidelne počúvam cez Spotify, takže sa veľmi teším, že môžem prísť, že som mohol prísť. Čo sa týka toho profesionálneho pôsobenia, tak ste to akože vystihli. V podstate som tech leadom vo firme, v podstate vediem celý technické smerovanie a tiež máme vlastne taký core tech team, ktorý určuje, ktoré knižnice, ktoré frameworky by sa mali používať a tiež supportuje tých vlastne ako senior developerov alebo aj tých nižšie. A v tejto firme už je to švajčiarska firma Reverse, tak tam pracujem už vlastne 5 rokov. No a ten leadership ma naozaj baví a zaujal a práve preto som o ňom začal aj napríklad písať na LinkedIne a takže aj tomuto sa tak venujem po boku. Čo by si možno ešte doplnil mimo vlastne tej tech časti, leadership časti, to je ten pracovný svet, máš čas aj na niečo iné ešte, alebo už len spánok? No, tak ako mám 2 malé deti, takže spánok to je, to je troška challenge. Ani to. Ale ako áno, ja som v podstate veľmi kreatívny človek, ktorý rád skúša nové veci a rád sa troška tlačí mimo tej svojej komfortnej zóny. Takže rád áno, rád skúšam nové veci. Keby sme mali dať tejto epizóde taký bulvárny názov, tak by som povedal, že síce si lídrom, ale biješ ľudí. Čo je na tom pravdy? Že bijem ľudí? No, nemáte box alebo niečo také v office? Aha, vlastne áno. Vidíš, ani o tom nevieš. Dobre. Potlačil si to dosť solidne. To je pravda, áno, že mávame box sem tam. Tuším, že raz týždenne, hej, keď tréner teda má čas. Čiže vlastne útočíš iba na vlastných, nie na ľudí mimo firmy. Áno, tak treba si to niekde vybiť. Okay. Máš nejaké iné hobby, ktoré máš ešte ako vieš čo, veľmi rád trávim čas s mojimi deťmi, že či už je to, že idem so synom na bicykel, tak to už konečne má 5 rokov a už sme sa aj odhodlali tak ísť po tých cyklistických trasách alebo aj popri ceste, takže to bolo také troška, že o nervy, ale zvládol to vynikajúco a musím povedať, že to bol taký ten aj hrdý moment ako otca, že som veľmi, a odtedy vlastne spolu takto chodevame, takže to ma veľmi baví, alebo celkovo s deťmi, hrať sa s Legom, proste tráviť s nimi čas, akože naozaj, že pre mňa to je také, že si to veľmi užívam. Ako sa dá sklbiť takto ten čas, že máš rodinu, máš toľkoto nejakých hobby a koničkov a chceš tráviť ten čas s rodinou a si aj pri tom tech lídrom. Nie je to náročné? No, je to určite náročné a treba byť veľmi dobre zorganizovaný. Takže ja, keby ste videli môj kalendár, tak to je akože jedna dúha, hej. Všetko mám označené, mám to rozdelené, že čo sa týka ľudí, čo sa týka techu, čo sa týka projektov, a dokonca tam mám nahádzané aj osobné veci, hej, že keď už, ja neviem, že syn má nejaký krúžok, alebo mám sa ísť dať ostrihať, tak všetko žije v mojom kalendári. Ja presne viem, že čo budem kedy robiť. A toto som vlastne odpozoroval
minulosti od tých ľudí, ktorí boli nado mnou, že vlastne ako, presne tú otázku som si pokladal, že ako to vôbec oni dokážu všetko tak zvládať. A toto bola presne tá odpoveď, že zorganizovať si ten kalendár a držať sa toho. No a samozrejme sebadisciplína, hej, že vlastne už teraz síce nevstávam úplne o 5:00, hej, ale väčšinou tak o 5:30 a presne viem, že čo idem robiť a na ktorý vlak idem a aby som aj ráno mal nejaký ten priestor venovať sa presne či už tomu postovaniu na LinkedIne alebo teda ako iným veciam, ktorým sa venujem, potom aby som presne 7:30 začal pracovať do roboty a potom aby som po 16:00 skončil a mohol ísť domov sa venovať rodine a deťom. Som rada, že niekto používa tiež túto metódu, lebo ja mám tiež taký multifarebný kalendár, kde naozaj je všetko, lebo bez toho neviem ani Lukášovi odpovedať, kedy budeme nahrávať ďalšiu epizódu. Dobre, ja by som navrhla, že teda poďme si ešte trochu povedať viac o tej tvojej roli, že čomu sa ty dnes z pohľadu leadershipu, vedenia ľudí venuješ. Môžeme kľudne to trošku viac do detailov opísať, ako prebieha tá tvoja rola, práca. Čo sa týka, tá moja rola je aktuálne taká dosť široká, že v podstate nie je to len o leadershipe, ale musím tam vlastne byť aj súčasťou tých sales callov, keď povedzme máme nejakého potenciálneho nového zákazníka a snažíme sa mu ukázať akože našu expertízu a aj hlavne pochopiť, že čo chce, tak aj týmto veciam sa venujem, ale čo sa týka iba čisto toho leadershipu, tak v podstate, ako som spomenul, mám core tech team, teda to sú najseniornejší ľudia z našej firmy, s ktorými rozoberáme rôzne témy, čo sa týka techu a čo sa týka, že presne ktoré knižnice používať, ktoré nástroje používať, robíme code reviews celkovo aj iným tímom, že vlastne toto sme zaviedli taký mechanizmus na zvyšovanie kvality, že naozaj, že to nie je len v rámci tímov, že si robí vlastne kontrolujú tí ľudia kód, ale aj, že tí najseniornejší potom skontrolujú iným tímom. Takže tento tím v podstate vediem. Je tam toho veľmi veľa, že čo robíme. Robíme samozrejme aj odhady, keď sú nejaké nové projekty, návrhy architektúry a tam je toho veľa, hej. Takže tento tím lídujem. Potom som people leadom asi nejakým 8 ľuďom, predtým to bolo 10, s ktorými mám one-on-one a ich mentorujem alebo coachujem, záleží od toho, že čo potrebujú aktuálne, hej. Či už ako niekedy sa potrebujú vyrozprávať a niečo sami dojsť, alebo potrebujú niekedy radu, že vlastne ako na daný problém, tak v podstate týchto ľudí mám pod sebou. A potom mám ešte, k tomu všetkému, čo robím, mám ešte jeden vlastný tím, vlastne na jednom projekte, ktorý celý ten projekt som v podstate rozbehával asi, neviem, skoro 3 roky dozadu, alebo 2,5. A postupom času ten tím narastol. Tým, že mne narastli tie povinnosti, tak som musel vlastne predať to vedenie toho projektu inému tomu lead developerovi a teraz stále tam som v podstate ako taký človek, ktorý dohliada na ten chod toho projektu, komunikuje s tým zákazníkom a teda aj s týmito ľuďmi vlastne pravidelne riešim čokoľvek potrebujú a supportujem ich. Čiže je tam niekoľko tímov a tým pádom vlastne aj zodpovednosti, ktoré ty ako líder máš a keď akoby sa posunieme len čisto k tomu vedeniu, čokoľvek za tým je, alebo teda tej téme leadershipu, tak čo sú tam také možno za teba asi tvoje hlavné ciele? A teraz nemyslím, aký proces tam bude, aké technológie, aké frameworky, ale z pohľadu leadershipu, o čo sa ty vlastne snažíš s tými ľuďmi alebo s tým tímom? Tak s tými ľuďmi sa hlavne mňa veľmi baví a je to aj v mojej povahe. Som si robil tých 16 personalities a vyšlo mi, že ja som presne ten typ človeka, ktorého baví ďalších ľudí budovať. Hej? Že naozaj, že im pomáhať sa dosiahnuť niečo viac, naozaj, že naučiť sa viac, vyrásť do tej ďalšej role a akože raz som aj počul také, že dobrí líderi, že tvoria ďalších líderov a to tak ako so mnou tak dosť zarezonovalo, lebo ako to je naozaj niečo, že čo mňa baví. Takže áno, takže s tým myslím, že sa stotožňujeme s Lukášom, že aj my sa snažíme aj týmto podcastom rozvíjať ďalších lídrov a začínajúcich. No a možno
Tak prečo si myslíš, že je dobré, aby aj iní mali také líderské zručnosti? Aj keď sú napríklad developermi, alebo keď sú v tvojom týme, že, alebo je to tak, že aj oni potrebujú, alebo stačí, aby to ten jeden manažer mal, vedel? Tak z môjho pohľadu akože lidovanie samotné ako ten proces je... Ja veľmi zastávam tú myšlienku toho servant leadershipu, čiže slúžiaci leadership, ak to správne preložím. A v podstate, keď sa na to takto pozrieme, tak tým pádom lidovať môže naozaj hocikto, hej? Pretože lidovanie tým pádom podľa tejto definície je to, že snažíte sa niekomu pomôcť, snažíte sa niečo pozitívne dosiahnuť a medzi tým samozrejme si vypočujete, zvážite, ste otvorení tým ostatným vlastne nápadom aj tým tomu, čo tí kolegovia prípadne môžu povedať. Takže podľa mňa to lidovanie samotné je výborné, keď teda nielen teda ten líder robí, hej, ale že aj tí ľudia pod ním alebo v tom jeho tíme naozaj vedia, že hej, aj ja sa môžem ozvať a ja môžem teraz vytvoriť už len to, že niekto niečo navrhne, už aj to je vlastne znak toho leadershipu, hej, že navrhnem nejakú zmenu, ktorá je dobrá preto a preto a preto, hej, a na konci budeme mať takýto benefit, takže ja si myslím, že teda ako presne je to veľmi dobre, pokiaľ tie rôzne role ovládajú tie základy toho leadershipu a navzájom sa supportujú, pomôžu si, keď je treba. Mne sa na tom páči, že keď to je abstrahované vlastne od nejakej akože formálnej role, hej, že to, čo presne ty hovoríš, že to nie je iba o tom, že musíš mať papier, pečiatku, mandát, niečo a vtedy môžeš viesť ľudí alebo viesť nejaké iniciatívy alebo aktivity, ale de facto stačí chcieť. To je akoby to A to B je, že máš aj ten priestor. Hej, že zase nie som úplne asi naivný v tom, že je 100% firiem, ktoré ten priestor dajú. Nie vždy to tak je z rôznych dôvodov, ale teda nie je to vždycky postavené takto a ani netvrdím, že to je vždycky ideálny scenár. Niekedy to proste nedáva úplne zmysel. A keď ešte hovorím, Adam, o tých o leadershipe, to budeme asi viackrát spomínať dnes, ale teda nielen o tebe, ale aj vlastne tých ľuďoch, s ktorými spolupracuješ, ktorí sa tiež snažíš budovať nejaké asi líderské kvality. Keby si mal vybrať možno nejaké 2-3 najdôležitejšie z tvojho pohľadu, či už čo vnímaš u seba, alebo chceš vlastne budovať u tých ľudí, tak čo by tam asi zaznelo? No, keď naozaj akože chcem pomôcť niekomu, aby bol lepší líder, hej, tak samozrejme tých kvalít je veľa. Je toho veľa, že čo ten líder môže ovládať alebo vedieť. Ale z tých najdôležitejších teda paradoxne to sa dostávame k tomu, že častokrát o tú leadership pozíciu sa uchádzajú tí ľudia, ktorí sú takí, že extrovertnejší alebo radi rozprávajú, ale paradoxne práve, že veľmi dôležitou vlastnosťou je počúvanie. Hej? A že to vlastne vedenie konverzácie nie len o hovorení, ale aj o počúvaní a pri leadershipe to je oveľa dôležitejšie podľa mňa než všetko ostatné, pretože keď aj dávam nejaký návrh, hej, a ten človek nie je vypočutý, tak častokrát nemusí ho ani chcieť nikdy prijať, hej. Takže prv tí ľudia musia byť vypočutí a musia naozaj vedieť, že áno, že zvážil som tvoj názor a tak a aj vedieť potom správne reagovať a až potom sú vlastne otvorení. Takže počúvanie, potom veľmi dôležité, to som sa naučil tým ťažším spôsobom, že dôvera, že naozaj, že schopnosť dôverovať tomu týmu a tým ľuďom, pretože toto je častokrát tiež veľký problém pre tých technických ľudí, ktorí prídu napríklad senior developer a chce sa stať líderom, hej, a dostane sa do tej leadership pozície, tak teraz tam bojuje s tým, že ja už mám nejakú technickú expertízu, častokrát mám taký ten pocit, že ja viem, ako by si to trebalo urobiť, hej, najlepšie by som si to urobil rovno aj sám, hej, a vtedy vlastne kebyže častokrát dusia ten tím, alebo hovoria im až do takého mikromanagementu to môže prerásť a tým pádom vlastne
tomu týmu nedôveruješ, hej? Že keď naozaj dôveruješ tomu týmu, dôveruješ napríklad tomu backend developerovi, ktorého tam máš, tak nebudeš mu furt do toho kafrať, hej? A s tým vlastne potom súvisí aj ďalšia lavina veci, ktorá sa spúšťa, keď niekomu nedôveruješ, a to je presne to, že potom oni naozaj, že nerastú. Oni sa nemajú z čoho učiť, lebo človek sa učí samozrejme z chýb. A keď ja tým ľuďom nedovolím urobiť tie chyby, lebo im nedôverujem, tak potom sa nikdy nenaučia a budú úplne na tebe závislí a ten tým je kvázi nefunkčný, hej? Lebo ty vypadneš a zrazu tým nevie, že čo má robiť, hej? Alebo že o čo sa oprieť. Takže to je taká druhá vec, tá schopnosť dôverovať. A tretia, by som povedal, že je veľmi dôležité sa naučiť ovládať vlastné emócie. Lebo naozaj, že najhoršie rozhodnutia vychádzajú z emócií. To akože či už je to v tom pracovnom živote, alebo aj v osobnom. Určite to všetci poznáme. A nie vždycky je jednoduché vedieť si povedať, že nádych, výdych, alebo byť zrovna v tom momente otvorený, či už feedbacku, alebo nejakej tej konverzácii, ktorá sa práve deje. A práve tam je veľmi dôležité vedieť tie vlastné emócie ovládať a či už nejakými rôznymi technikami, alebo presne využívaním ticha, hej, že využijem to ticho na to, aby som vytvoril nejakú pauzu, nejaký prelom v tej konverzácii, alebo aj to, že sa viem odosobniť od tej situácie naozaj, že byť taký objektívny, hej, že viem prijať to, čo ten človek hovorí a snažím sa na to pozrieť tak z vrchu. Takže to sú také tie, podľa mňa, ako tri, keby som si mal vybrať, tak by to boli asi tieto. Lukáš, tebe k tomu niečo napadá ďalšie? Čo by si ty vybral? To je ťažká otázka, na ktorú ti teraz neodpoviem. Ale spýtam sa teba, Adam, ešte jednu vec, lebo ty si vlastne hovoril v úvode, že jedna z tém, ktorým sa venuje, že minimalizovanie stresu. A tu sa mi to práve spojilo vlastne aj s tým ovládaním asi vlastných emócií, lebo mi to príde akože veľmi úzko prepojená nádoba, že keď som teda v meetingu, je nás tam, dajme tomu 5, riešime nejakú pre mňa dôležitú vec a zaznie tam vlastne plán alebo nejaký ďalší postup, ktorý proste hnevá ma to akože strašne. A ako môžem, alebo čo môžem spraviť preto, aby som hneď tomu človeku nevysvetlil, ako neschopný je on, lebo to má byť úplne inak, ale aby tam v rámci možností pokračovala nejaká možno konštruktívna diskusia. To je veľmi dobrá otázka. Ako nedávno som videl, a respektíve aj som tuším o tom písal, že ako sa hovorí, že keď si nahnevaný, rátaj do 10, keď veľmi, tak do 100. Takže ono je ťažké bojovať s tou emóciou. Hej. Prvá tá línia je to, že keď si správne mentálne nastavený a pozeráš sa na tú situáciu z toho pohľadu, že tí ľudia, oni nikdy nechcú zle. Hej. Akože nikto, kto je v tej práci, tak tam nechodí preto, aby niekomu ublížil, aby niečo pokazil, aby proste niečo nefungovalo. Tí ľudia tam chodia, alebo aj prídu s tým návrhom, alebo s niečím práve z toho dôvodu, že oni si naozaj myslia, naozaj sú presvedčení o tom, že to, čo práve teraz navrhujú, alebo odovzdávajú tomu týmu, že je dobré, že to v niečom pomôže. Hej? To znamená, že už tá prvá najsilnejšia línia je mentálne nastavenie vopred. Hej? Čiže pokiaľ sa vieme naozaj na tie situácie pozrieť z tohto pohľadu a už nás to hneď nabáda k tomu, že OK, že keď sa na to pozerám tak, že ten človek chce niečo dobré, tak čo tým vlastne myslí, hej? Lebo tam potom môže byť aj ten problém, že ten človek to vôbec nemyslel zle, len je není dobrý komunikátor, hej? Že nevie, ako podať návrh, hej? Ako to dobre vysvetliť, alebo nevie, ako správne dať nejaký feedback. Takže častokrát pomáha potom, že si to vieme sami preložiť. Že to je niečo, čo tiež sám robievam, hej? Že keď mi niekto niečo povie, tak skúsim tú emóciu prvú, že nedostane sa ku mne, aj keby to bolo akože, keď už mi zlyhá nejaká tá prvá nejaká línia, tak si to, tak teraz to preložím sám pre seba, využijem to ticho a tak rozmýšľam, že OK, takže on tým myslí toto a toto. A teraz ideálny čas, akože, ktorý si tam vieš vytvoriť, teda ten priestor na to spracovanie tej emócie,
je pýtať sa otázky. Hej? Že môžeš, tým aj tomu, ten človek má pocit, že sa ho naozaj snažíš pochopiť a nielen ho odpinkať. A začneš sa normálne, spýtaš sa nejaké veci ohľadom detailov a vlastne dostaneš sa k tomu koreňu. Hej? Že naozaj, že ak som to správne pochopil, čo si mi tým myslel, je toto a toto a toto a ten človek zase možno povie, že asi aj áno. Hej? Čiže tam sa vlastne vraciame k tomu počúvaniu de facto asi, čo si aj hovoril, že teda nesnažím sa len reagovať nejak nekonštruktívne, ale pochopiť možno aj ten uhol pohľadu. Mne pritom ešte napadalo, že aj tá dôvera, k tomu mi napadlo aj to psychologické bezpečie alebo vytváranie toho psychologického bezpečia a tiež, že taká dobrá zručnosť, ktorú vnímam, že by mali tí tech lídi viackrát mať, alebo by mali pracovať, je vlastne facilitácia tých meetingov, pretože veľakrát majú tam, presne ako hovoríš ty, že kopec názorov, nápadov. Ešte v tom lepšom prípade ľudia naozaj ich chcú navrhovať, čiže len akurát sa necítia možno, že ich niekto pochopil alebo vypočul. Čiže naozaj ten dobrý tech lead by podľa mňa mal vedieť aj facilitovať taký meeting s tým, že vlastne vyzbierajú nejaké nápady, nejakých posúva, nejakých rozvíjajú, nesúdia a dopýtajú sa otázky a vlastne, že snaží sa tú skupinu, ktorú vlastne on potrebuje na to, aby nebol v tom sám a neboli všetky rozhodnutia vlastne v konečnom dôsledku na ňom, tak vlastne doviesť nejakému záveru, ktorý bude motivovať ostatných vlastne treba tú zmenu prijať alebo na ňu prejsť. Súhlasím. Áno, ja s tebou úplne súhlasím, lebo podľa mňa ten čo líduje ten meeting, hej, tak on je taký nejaký mediátor, hej, že on by mal mať za cieľ nejak pochopiť tých všetkých ľudí, ktorí sú tam a ktorí k tomu prispievajú a posnažiť sa teda niekedy častokrát aj pomôcť im navzájom sa pochopiť. Hej? Že toto tiež častokrát býva, že keď je naozaj dobrý líder a on vie prekonvertovať to, čo teda jeden povedal na ten správny formát, hej? Tak potom tí ostatní ho pochopia, že aha, že dobre, že tak toto myslel, hej. Alebo v prípade, že niekto má nejaký zlý nápad alebo čosi, tak namiesto toho, že vidím nejakú situáciu, kde ten druhý kolega hneď sa do neho pustí nejakým že to je blbosť a neviem čo, hej, tak oveľa jednoduchšie je vtedy ako keby, že to tam do toho vstúpiť a že áno, rozumiem tvojmu pohľadu, hej, že čo ty myslíš a teda snažiť sa preložiť toho človeka, ktorý povedzme tú emóciu aktuálne nezvláda, hej, a zlepšiť tú situáciu a prípadne potom presne prejsť do tých otázok a aj keď teda ten človek, povedzme, nemal dobrý nápad, tak nemyslel to zle, hej? Takže nie je tam žiadny dôvod, prečo by sme mu mali nejakým spôsobom ublížiť. A práve tými otázkami sa častokrát najlepšie dostaneme k tomu, že ten človek možno, že sám pochopí, že vlastne to nebol asi taký dobrý nápad. A myslíš si, že pre niekoho, kto je vlastne taký najskúsenejší, treba aj vedie ten meeting a má najviac tej expertízy, že je pre ňoho ťažké nezasahovať alebo nepridávať svoje nápady, názory, keď má napríklad nejakú takú diskusiu s inými developermi? Alebo ako by to mohol spraviť? Ako si hovoril ty na začiatku, že veď viem asi, ako by to malo byť, povedzme. Áno. Možno nám to veľakrát napadne a možno sme to aj spravili aj sami najradšej, ale my potrebujeme ten tím alebo tých ľudí, ktorí budú naladení na tú myšlienku alebo napríklad na tú technológiu a musíme im to vedieť predať a vysvetliť. Čiže... Áno. Tak mne sa toto stáva akože celkom často, lebo tým, že naozaj, že už ja som si prešiel rôznymi rolami od nejakého frontend vývoja až po backend, architektúru a riešenie DevOps veci. Čiže keď riešime nejaký problém, nemálo kedy sa mi stane, že teda mám už nejakú predstavu, ako by sa to dalo. A vtedy naozaj aspoň z môjho pohľadu je dobré chvíľku počkať. Hej, že my nemusíme byť hneď ten, ktorý dáva ten správny návrh. Niekedy je dobre tomu týmu dať priestor. Možno na to sami dojdú nejakou diskusiou a tým vlastne sa učia, hej, že tým rastú a tým zapájajú tú hlavu. A toto je ako keby, že ja strašne na tom smejem, ale ja veľmi, veľmi, veľmi rád si čítam o tom, že ako správne vychovať deti a tak. A ono to je veľmi, veľmi podobné. Tam je veľa takých tých vecí, ktoré sa vlastne prelínajú. A medzi ne patrí presne aj to, že keď dieťaťu ja poviem, hej, že
odnesi tie topánky alebo odnesi tie ponožky, tak on to možno vykoná už len preto, že mu to hovorím a nikdy si ich nebude proste odkladať sám, pretože on nezapojil reálne tú časť mozgu, ktorá sa nad tým zamyslela. On len počul a vykonal. Hej? Ale ľudia sa najviac naučia vtedy, keď sa musia zamyslieť. Čiže namiesto toho môžem povedať, že že čo to tu je, hej? A teraz musí prísť, identifikovať tej miestnosti, že čo tu vlastne je, hej? Už sám musí zapojiť mozog, pochopiť, že kde sa ten predmet nachádza a potom si to zobrať a pekne si to odpratať sám a už najbližší krát už ten mozog zapojil, hej? A teraz to isté vlastne my robíme tým tímom, pokiaľ im nedovolujeme vlastne hľadať tie riešenia sami, že oni ten mozog netrenujú, proste nehľadajú tie riešenia spoločne, potom a na to sa tak strašne veľa vec nabaluje, lebo potom tým pádom ten tým spolu nedávame mu priestor komunikovať, riešiť aj konflikty, hej, že konflikty sú veľmi dobré a zdravé pre tým a práve že vďaka tým nezhodám a vďaka tým konfliktom častokrát ten tým vyjde silnejší na konci, ale proste pokiaľ im budeme stále hovoriť, že no a teraz toto urob, tak je dobré s tým počkať. A pokiaľ akože už vyslovene, že vidím, že ten tým urobil zlé rozhodnutie, tak teraz si to tak ohodnotím, hej, že na akej škále je to veľmi zlé, hej. Mm-hmm. Pokiaľ je to také, že viem, že už zákazník sa sťažoval a že ideme úplne že zlým smerom, tak naozaj vtedy už sa snažím troška do tej konverzácie, že no, áno, rozumiem, že čo si ty navrhol a rozumiem, čo tento navrhol. A z tohto pohľadu by to mohlo byť dobré. Zároveň si myslím, že keby sme urobili toto a toto, tak by sme možno, že sa tam dostali rýchlejšie alebo niečo. Hej, že skúsim ich tak, ako kebyže nasmerovať. Ale pokiaľ je to napríklad niečo, že nie je toto ideálne riešenie, ale splní to ten účel a možno tam bude nejaký menší problém alebo čosi, tak je lepšie ich nechať tú chybu urobiť. Hej. Mm-hmm. Naozaj akože úmyselne, aj keď človek naozaj vie, že tam bude nejaký problém, tak niekedy je lepšie to tak nechať. Lebo potom sa z toho poučia. Akože, a keď to není teraz multimiliónová chyba a nikto neumre, tak čo sa najhoršie stane. A veľakrát ma aj tie týmy presvedčili, že keď si vybrali niečo, čo som si myslela vopred, že ja by som to spravila inak, tak v zásade v konečnom súku to fungovalo a možno, že by fungovalo teda aj to, čo som ja povedala, ale určite, že tak v zásade áno, ako hovoríš ty, že ak to nie je niečo, na čo ich naozaj viem, že musím upozorniť, alebo im to aspoň zreflektovať, že sa to deje, alebo že niečo vnímam, tak je niekedy lepšie nechať sa rozhodnúť samých. Áno. Poďme sa posunúť ďalej, ešte možno k jednej téme, ktorú by sme chceli teda rozobrať s tebou a práve aj možno kvôli tomu, že zastávaš niekoľko rolí. Mm-hmm. A to je téma, my sme to nazvali, že tech leader a people leader alebo people manager. Začneme teda ale tým, že vlastne aký je rozdiel možno z tvojho pohľadu a z tvojich skúseností medzi tech leadom a people manažerom, že čo možno teda čo je ich náplňou práce, alebo čo by asi mali riešiť a potom sa dostaneme postupne nejakým ďalším detailom. Že skúsme si možno len vôbec tie názvy nejak akože objasniť trošku viac. Mm-hmm. No, presne ako hovoríš, tak tie role sú všeliek ponazývané v každej firme inak, takže je v tom tak troška chaos, by som povedal. Z môjho pohľadu sa rozdeľujú, teda akože pre mňa si to rozdeľujem na čisto technickú rolu, to znamená, že ja neviem, že som junior, medior, senior, developer, hej, potom môže byť, že architekt, hej. A títo ľudia naozaj ako sme sa rozprávali, že bolo by pekné, keby vedeli správne komunikovať a podávať návrhy a tak, hej, ale akože nič také hrozné sa nestane, hej. A potom vlastne máš už také tie role, kde už naozaj líduješ tých ľudí a teraz otázka znie, že či ty si pre nich iba ako čisto, my máme takú rolu, že teda, že people lead, že vlastne presne máš tie one-on-one s nimi, rozprávaš sa, že čo sa deje na ich projektoch, možno, že aké challenges teraz majú a s čím vieš ty pomôcť. A prípadne ich navedieš, alebo sa len proste potrebujú niekedy vyrozprávať o tom, ako sú nevyspatí kvôli malým deťom.
A potom vlastne máme, takže toto vlastne, to už ideme do toho people, čiže my v tímoch máme častokrát lead developera, hej, a ten už z časti akéby, že vedie ten tým, hej, on už ho naozaj, že líduje všetky tie koly, ktoré sú ktoré sú naozaj, že počas toho dňa a musí už spĺňať tú rolu toho mediátora. Čiže tam už naozaj je skok medzi tým, že som senior developer a už zrazu lídujem tým. Hej? Mm-hmm. No a pre mňa teda akože ten rozdiel tam je naozaj to, že už musíš vedieť, ako správne komunikovať s tými ľuďmi. Už naozaj netlačíš len ten svoj názor, už musíš viac počúvať ten tím a naozaj pomáhať pochopiť jeden druhého. Alebo niekedy pokiaľ teda ten lead developer aj priamo komunikuje so zákazníkom, tak musí byť schopný ochrániť ten tím pred tým, že zákazníkom byť schopný povedzme aj povedať, že priznať si chybu, vedieť pred tým zákazníkom povedať, že áno, že tuto sme niečo pokazili, hej, a stalo sa tak a je mi to ľúto, aj keď ja som to v podstate neprogramoval, hej, a teraz a znova sa dostávame k tomu vnútornému konfliktu, že to je taký veľký rozdiel medzi tým, že ja si programujem svoje tasky, hej, svoje úlohy a implementujem ich a tým pádom ja a moje a potom zrazu do toho, kde už vlastne sú tí ľudia zahrnutí do toho a musím vlastne sa na to pozrieť z toho iného pohľadu a musím sa vlastne ospravedlniť za niečo, čo som možno, že ja konkrétne neurobil, hej, alebo musím sa snažiť o to, tú konverzáciu viesť a naozaj tak, aby každý bol do toho, mal možnosť do toho vstúpiť a zvážiť každého názora tak. Lebo keď mám nejakú úlohu, tak ja vlastne môžem si povedať čokoľvek chcem, hej, že môžem si vybrať túto knižnicu alebo tento spôsob tejto implementácie a všetko je vlastne o mne a na mne a jediný výsledok je, že či tá úloha na konci funguje a či je kód dobrý alebo kvalitne urobený. A to je zaujímavé, že táto rola, ktorú popisuje, že vlastne máš, to je teda lead developer, si povedal toho týmu. Áno. Že čo by si tak možno odporúčil, že čo by nemal robiť? Alebo čomu by sa mal vyvarovať naopak? Čo by nemal robiť? Dobrá otázka. Lebo je to úplne iná teda navyše zodpovednosť za vedenie toho týmu a ľudí. A akože viem si predstaviť aj nejaké nedobré scenáre. No. Určite, ja by som to možno rozšíril ešte, že idem zo senior developera na túto rolu a že v čom asi musím zmeniť to svoje zmýšľanie a prístup, aby som to robil dobre, alebo aby to ten tým vnímal nejak pozitívne. No tam je toho strašne veľa. Akože ja keď som prechádzal do tejto role, tak to bol veľký šok a veľa chýb som porobil. A to je presne to najlepšie, že keď niekoho mentorujem, tak sám viem, že čo to je, hej, že sám som si tým prešiel a viem mu s tým pomôcť a pochopiť ho hlavne. A tam napríklad presne, že dôvera tomu týmu, to je ako jedna vec, že naozaj, že či si schopný, akože, jak sa povie po anglicky, že let go, hej, že akože nechať ich, nech oni urobia, nech oni sa rozhodnú a tak, a že nie to strašne dusiť. Potom ďalšia vec určite, keď si v kontakte so zákazníkom náhodou, ako napríklad čo sem tam býva v týchto akože tímoch, tento lead developer, že je, tak nehovoriť na všetko áno. Hej? Že my máme tiež právo povedať nie. A to je veľmi, veľmi dôležité, pretože čo si teraz ten človek neuvedomuje, že on nehovorí len áno na túto úlohu, hej? Ale on vlastne teraz nestanovuje žiadnu hranicu pre toho zákazníka a tá hranica sa tým pádom môže veľmi ľahko posúvať a na koho sa to nakoniec kebyže prejaví? No na tom týme, hej? Že ten tlak sa potom presunie, tie záväzky, ktoré on posľuboval alebo povedal, hej, že sa vlastne prenašajú na ten tým. Čiže tam nie je to úplne jednoduché, hej, že z viacerých aspektov, či už z komunikačných, či už čo sa týka tej dôvery, alebo stanovania hraníc, ovládania tej vlastnej emócie. Stalo sa nám, že zákazník stále pripomínal nejakú z minulosti vec, čo sme zle urobili a pritom vtedy to bolo
vlastne tento problém bol na jeho strane, lebo on mal vlastne pod sebou infraštruktúru, hej, ale tým, že sa ten problém stal a on si nejak vtedy myslel, že to je naša chyba, tak odtedy si pamätal, že to je naša chyba, hej. A sedíš tam a už to počuješ, že 6. meeting a spomína to. A hej, a už vlastne ty musíš vedieť pochopiť, že kedy má zmysel niečo riešiť a nemá. To je oveľa, proste to už je práca s ľuďmi naozaj. Áno. Tam, keď si spomínal vlastne tú dôveru, to akože nepríde také celkom hodnotné, ako sme sa tomu aj povenovali viac v úvode, tak mi tam napadá jedna vec, že jednak byť schopný vlastne tým ľuďom dať priestor a vyriešiť nejakú úlohu a súčasne, čo mám pocit, že možno je málo spomínané, je, že aj zobrať za to zodpovednosť a zobrať zodpovednosť vlastne za niečo, čo som ja nevyprodukoval, ale ten tým to spravil. Že, a nevždy to vidie tak, že super, wow, dobrá práca, ale často to vidie tak, že a hlavne keď človek možno začína s novým tímom, že nevie úplne, čo bude ten výstup a akože s tým sa vedieť zžiť, že zodpovedám za niečo, čo možno neviem úplne akože jednoducho a priamo ovplyvniť, aj keď samozrejme mám na to nejaký dosah. Áno, akože toto je podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé a dobre, že si toto teraz spomenul, lebo presne ma napadlo, že ty nielen, že si to vypočuješ od toho zákazníka a musíš teda akože to nejak zvládnuť sám, ale teraz ty musíš aj vedieť, že ako to odkomunikovať týmu, hej? Že pokiaľ to je, že zákazník 5-krát spomína chybu, ktorá nebola to, tak to asi nebudeš tomu týmu hovoriť a teda nemáš sa komu vyplakať. Ale napríklad, keď niečo naozaj je nejaký problém a je nejaká chyba, tak teraz musíš vedieť, že akým štýlom to vlastne podať ďalej tomu týmu. Hej? Že na jednej strane zákazník mohol byť veľmi nahnevaný a úplne na teba mohol vyletieť a proste bolo to tam intenzívne a ty nemôžeš z toho meetingu teraz výjsť rovno tým, musíme si dať call a ideme sa porozprávať a toto sa stalo a preniesť to vlastne na nich. Hej? Že to je presne tá rola toho lídera, že musí vedieť tú situáciu, tú emóciu zvládnuť a potom to správne odkomunikovať tomu týmu, aby to bolo konštruktívne. Hej? A tam je veľmi tenká hranica tiež medzi tým, že zase aby sme si všetko neospravedlňovali. Hej? Že zákazník nám povie, že toto sme urobili zle a ja príjem pred tým, že všetko bolo super, tuto bola malá chybička, ale to nevadí. A ako dlho si to budeme ospravedlňovať a potom ako ďaleko zase posunieme tú hranicu tej kvality v našom týme, vlastne toho, čo produkujeme, ďaleko a potom sa to bude len zhoršovať, pokiaľ ten tým naozaj tiež nepocíti, hej, že naozaj niečo zle urobili alebo že niečo je zanedbané, takže tam je to taká akože delikátna téma. No. Vrátim sa možno ešte k tomu, že teda čo by ten lead, nechám to v tejto rovine, nemal asi robiť. Napadá tebe, Lenka, možno niečo aj z tvojej skúsenosti, že čo vnímaš, že alebo s čím možno práve majú ľudia pri tomto prechode nejak asi veľký problém, aj možno z tvojho pohľadu ako Lenky. Ako Lenky, ďakujem. No mne ako pri tom presne napadalo to, že keď sa k niečomu zákazníkovi vlastne nemôžem povedať, že anglický názov komitujem, ale teraz neviem po slovensky. Zavezujem sa k niečomu, tak sa zavezujem ako keby aj za tých ostatných ľudí a musím im dať na to priestor sa vyjadriť k tomu, že k čomu sa vieme zaviazať. Čiže ako napríklad aj ja sa s týmto veľakrát stretávam, že alebo myslím si, že aj ten tech lead by sa s tým mohol stretnúť, že musí mať, ako sme hovorili, tú dôveru v ten tým, ale vybudovať si, že priestor, kde vlastne dostáva ten feedback a priebežne od tých ostatných ľudí vie, k čomu sa vlastne zaviazať môže ako s tým zákazníkom. Alebo sa ideálne potom o tom rozprávať spoločne s týmom, dávať im na to priestor, aby sa vedeli vyjadriť aj pred tým zákazníkom. Možno rozmýšľam, že aj medzi nimi budovať to, že vedia hovoriť s tým zákazníkom. Podľa mňa je to celkom veľké riziko, keď to je iba jeden človek, ktorý to dokáže v celom týme. Áno. OK. Čiže toto je vlastne ten pohľad, kedy idem akože z nejaké vyslovene z roli špecialistu, tak, na nejakú lídersku, čo možno robiť a čo asi budem robiť inak, ako som robil doteraz. Čo keď ešte som možno v situácii, že teraz som tam najseniornejší a baví ma rozvíjať ľudí, baví ma mentorovať, koučovať, čokoľvek, ale nechcem ísť vyslovene na nejakú, akože formálne na nejakú líderskú alebo manažerskú rolu. Že ako môžem možno toto uchopiť, aby som mal priestor na tieto iné aktivity, aj keď mojou akože papier náplňou práce je development a nič iné.
Ako máš ty s tým možno skúsenosť, Adam? No, z môjho pohľadu, takto presne ako hovoríš, nie každý chce tú rolu, hej? Ale keď presne buď rád rozvíja ľudí, alebo pomáha hľadať riešenia tieto, tak ako som spomínal, jednoducho lídovať môže každý z hociaké role. To znamená, že preto ja mám veľmi rád, keď aj v mojich tímoch, že niekedy poukázať práve, že dať ten priestor aj častokrát juniorom. Hej? A to s tým sa človek nevždy stretne, hej, a aj to je niečo, že to, čo som si ja v minulosti zažil, tak to ma vlastne teraz tvaruje, hej, že to, ako sa jak správam k tým ľuďom, a práve toto je ono, že tým ľuďom treba dávať ten priestor, aj či už bez ohľadu na tú senioritu, a oni vlastne tým pádom môžu tento priestor naozaj využiť či už na navrhovanie nejakých zlepšení, či už na podporu nejakého kolegu, hej, lebo pokiaľ teda máme dosah na, povedzme, plánovanie toho tímu a niekto príde, že hej, Adam, mám takýto nápad, potrebovali sme toto tu implementovať, ale máme takýto technický dlh, alebo chcel by som niečo s týmto toto urobiť, že vlastne on v tomto prípade je ten, čo líduje tú konverzáciu, on vlastne chce niečo dosiahnuť pozitívne pre ten tím, hej, tak to teraz je veľmi dôležitá úloha toho lídra, aby neudusil ten tím, hej, aby teda akože bol tomu otvorený. A možno, že tento šprint sa to nedá, ale povedzme na iný spôsob, kedy sa to bude dať spraviť, a teda sa ho spýtať, že čo by na to potreboval, čo vlastne na aký prienik s tým, čo teda aj zákazník chce, aby sa to vedelo zakomponovať. A tým pádom tí ľudia naozaj môžu pod dobrým lídrom aj sami využívať rôzne leadership techniky a taktiky, a obzvlášť pri podávaní tých nejakých návrhov, a je to veľmi, veľmi dobré. Alebo keď rád vyslovene, že iba podporuje kolegov, tak sú všelijaké akože pair programming, hej, že môžu, že hej, že tento task by som mohol mu s tým pomôcť, lebo si myslím, že ma to zaujíma, alebo vidím, že kolega už dlhšie robí na nejakom tasku, a toto je taká veľmi častá vec, že programátori spadnú do takej tej diery, že si myslím, že v pohode tú úlohu zvládnem, a potom zrazu už ubehli 2 dní, mal som mať na to 3 dní, už nemôžem teraz povedať, že už som toto, a začne sa topiť, hej, a vlastne už je 5. deň a furt len hovorím, že už to skoro bude, a už som presiahol tú hranicu, kedy som mohol požiadať o pomoc, hej, a vtedy presne takýto človek z ľubovoľnej role, naozaj, že lebo to, ako ja hovorím, že leadership nie je o roli, hej, tak z ľubovoľnej tej pozície môže sa ponúknuť, že počuj, že môžem ti s tým pomôcť, alebo že počuj, dajme si call, hej, a pozrime sa na to, že možno na to dojdeme. A už možno, že stačí, že niekto, kto nie je vystresovaný a nepozeral sa na tú úlohu už niekoľko hodín, hej, alebo aj dní, tak že sa na to pozrie s čerstvým pohľadom zrazu. Čiže všetky takéto tie veci sú naozaj, spadajú po ten leadership, hej, a bonus je ten, že teda, že nemusíš mať tú zodpovednosť toho lídra na krku a všetky tie aj negatíva, ktoré s tým teda samozrejme prichádzajú. Čiže ten sumár vlastne by bol, že nemusím sa obmedzovať tým, že nemám tú rolu formálne, stále môžem sa realizovať aj v týchto aktivitách. Samozrejme, keď je na to priestor, že vždy to je asi za nejakú cenu, či už času, alebo niečoho iného, ale neobmedzovať sa na to, že kým to nemám formálne, tak to nemôžem robiť. Čiže skúšať asi, a to je jedno, že či som junior, senior, alebo ktokoľvek, venovať sa aj takýmto aktivitám, nielen akoby tomu core, tej core náplni práce. Okay. Ja k tomuto ešte, ak ešte máme chvíľku, tak ja by som povedal, že mám k tomu tiež takú akože príhodu, že tiež som bol iba obyčajný člen tímu u jedného zákazníka. Začal som u ňoho, robil som pre neho prvý mesiac. Bol som k nemu pozvaný do Švajčiarska, do tímu, že akože aby som sa s nimi spoznal, a tam som sa dozvedel, že o mesiac oni majú vlastne
deadline na nejaký tender a teraz, že ten tender naozaj potrebujú vyhrať. A teraz z toho technického pohľadu som videl, že to proste nedajú, lebo že to je jednoducho tá funkcionalita tam ani zďaleka nebola a keď bola, tak bol tam akože fakt, že v tom neporiadok. A nielen z toho technického, ale bolo tam veľa iných problémov, že ľudia spolu nekomunikovali. Každý si hrabal na svojom piesočku, nebol tam jasný cieľ. Hej? A jednoducho, keď som videl všetky tieto faktory, tak si predstavte, že robíte niekoho prvý mesiac, dojdete do Švajčiarska, hej, a teraz som si dal tam meeting s tým ich CTO, alebo čo to bolo, poviem mu, že tento projekt je na tom takto a takto a takto. Pokiaľ to chceme toto dosiahnuť, tak takto ďalej nepôjde. Myslím si, že tieto veci by sa trebalo zlepšiť a on, keď to počul, tak bol taký, že OK, zamyslel sa a povedal mi, že dobre Adam, dôverujem ti, že zorganizuj tých ľudí ako len chceš, hej, a že aby sme to snad dosiahli, hej, a my sme ten tender potom nakoniec aj vyhrali. Takže bolo to fakt, že tesné, bolo to náročné, ale prvá vec, čo som urobil, a to je akože tiež taký ako veľmi dobrý trik, keď sú tieto také tie situácie, keď už skoro horí, tak že jednoducho tých ľudí dávať spolu do kolu. Hej, že naozaj, že poď, ty mi hovoríš, že čakáš na hentoho, dobre, tak poďme, dajme si spolu kol. Hej, tak aj už si tam ako tretí a teda, že túto Fero hovorí, že že čaká na teba Peťo, hej? A Peťo povie, že nože, ale ja čakám na Julku. No tak pridám ešte aj Julku do kolu a môžem toto robiť aj pol dňa, kým nezistím vlastne, že kde je problém. A sranda bola tá, že veci, čo potom stáli aj týždne, tak sa vyriešili v priebehu pár hodín. Hej? Čiže, ako hovorí jedna bývalá kolegyňa, kým to neskúsiš, tak nevieš, či náhodou z toho niečo aj nevieš získať a vytrieskať a teda aj ten projekt asi dotiahnuť do toho úspešného stavu, aj keď nie si ten tech lead alebo nejaká akože takáto rola. Dobre. A ja súhlasím, že veľakrát developeri nemajú radi tie meetingy, ja mať ich veľa meetingov, ale niekedy to vidím, že to je také zdĺhavé, keď proste to ide cez toho manažera, cez toho team leadera, alebo cez Slack vôbec, že akože ja keď vidím, že si odpisujeme cez Slack naozaj a riešime nejakú technickú tému alebo niečo, alebo nejaké zlepšenie, tak vždycky hovorím, tak poďme si zavolať, je to oveľa efektívnejšie, rýchlejšie a áno, takže ako chápem, že veľakrát sa mi stalo aj to, že napríklad presne takéto veci, že kto na koho čaká a tak sa vyriešilo presne na tom kole, keď sa zistilo, že ahoj, to vlastne asi nie je také vážne, nečaká sa, takže súhlasím. Oh. Mne pritom ešte napadla možno jedna téma alebo jedna taká situácia, ak tu máme nejakých teda people manažerov, ktorí nás počúvajú, tak je, že čo by vlastne v takej globálne v celej firme mali nastaviť tí people manažery, aby mali tí tech lídi alebo lead developeri vlastne dobrý priestor na rast alebo na to naučiť sa tie leadership zručnosti. Napadá ti niečo také, alebo aj Lukášovi? Jasné, leadership program. To je teraz taká, asi nie teraz, ale už nejaký čas trendy téma. Buď to teda nakúpime niekde zvonku a nasúkame ich tam a prídu k nám noví ľudia, čo hovorím s dávkou ironie. Často, nie vždy, ale často. Alebo si takýto program vyrobíme internet, čo už mi dáva trošku väčší zmysel, ak máme na to kompetenciu. Čiže čo tým chcem povedať je, že nestačí nám spraviť túto 1-2-hodinové školenie, čo je leadership a teraz to budú všetci vedieť, ale musí to byť kontinuálna aktivita, ktoré sa tí ľudia zúčastňujú, ktorej dostávajú nejaké nové informácie, kde majú podporu, či už nejakých zase mentorov, koučov alebo nejakých takýchto ľudí, ktorí sa v tom vedia trošku lepšie orientovať, či už z firmy alebo aj zvonku, to je jedno, ale ide tam o to, že to je opakujúce sa, že to nie je teraz spravíme to raz a to nám zmení svet. Áno, zmení sa asi na týždeň, kým je okolo toho akože hype a všetci sú lídri a kouči a čokoľvek, čo treba, ale ten hype odíde dosť rýchlo, keď to zase vlastne nenakopneme niečím znovu. Čiže akýkoľvek typ kontinuálnej aktivity, kde sa budeme o tom pokojne už iba rozprávať, že si raz za 2 týždne sadneme a dobre, čo pre nás vlastne leadership znamená a skladať si spolu ten obrázok a skladať si ho dlhodobo. To je za mňa asi kľúčová vec, čo vlastne či už to je people manager alebo ktokoľvek iný môže spraviť a môže vlastne opäť facilitovať ten proces. Nie nutne musí byť on najvyskilovanejší líder v celej tej komunite. Akože z môjho pohľadu dobre si to povedal Lukáš, že také, že dvojhodinový kurz alebo niečo také určite nepomôže.
Je to dlhodobý proces, lebo si musíme uvedomiť, že naozaj človek musí niekedy zmeniť až základné rozmýšľanie, hej? Že vlastne v tej roli toho lídera. A teda firma z môjho pohľadu má stále má dve možnosti, že jedna je tá, že buď dovzdela interne, hej, ale tým pádom podľa mňa možno, že by je jednoduchšie aj finančne asi nejak viac uchopiteľné, keď naozaj zoberieš iba tých, ja neviem, že team leadov alebo lead developerov alebo čosi a ich vyslovene, že majú pravidelné nejaké školenie dlhodobé, hej, to väčšinou to sa nedá za 1 hodinu, za 2 alebo za 3 týždne po jednom sedení. A potom tí už tie skúsenosti a to, čo vedia, už aplikujú a prenášajú na ten tým, pretože presne ako sa hovorí, že lead by example, ľudia naozaj, keď uvidia, že ako sa chováš, ako riešiš situácie, oni to začnú od teba chytať. Hej? Čiže vlastne treba, jak sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy, tak treba tú hlavu vymeniť a postupne vlastne sa to všetkých chytí. A potom druhá možnosť teda je naozaj zobrať niekoho, nejakého konzultanta alebo niekoho, kto už v tom má veľa skúseností a zaplatiť ho s tým, že on naozaj sa integruje v rámci tých tímov, pochopí, že čo tam funguje, čo nefunguje a naučí tých ľudí vlastne to nejak hands-on. Hej. Čiže akože to je tiež taká druhá možnosť, zdlhavá, hej, ale teda tiež je to podľa mňa akože viable. Dobre, napadá vám ešte nejaká téma, ktorú by ste chceli doplniť? Premýšľam, ale akože tam asi nemáme veľmi čo vymyslieť. Teda ohľadom toho vzdelávania, toho priestoru, že tam myslím, že tak sme to asi podobne popísali. A ty asi súhlasíš, alebo nie? Nám povieš o chvíľku? Ale Adam asi niečo napadá? No, ja si myslím, že čo sa týka toho ako vzdelávania, tak je veľmi dobre si aj presne uvedomiť to, že tie firmy to častokrát v minulosti veľmi podceňovali, hej, že tých lídrov. Že častokrát zobrali toho technického človeka, no a teraz ty budeš lídovať a on sa proste v tom utopil. Hej. A potom prišiel domov vypálený a vystresovaný a chcel sa celej tej role pomaly vzdať. A toto je práve toto je dobré, že mám pocit, že ten trend našťastie ide tým druhým smerom, že tie firmy si toto začínajú uvedomovať, začínajú do toho investovať trochu peniaze, lebo predstavne niečo to stojí. Ale v konečnom dôsledku tá firma ušetrí tak veľmi veľa peňazí, pretože ten líder je naozaj, že ovplyvňuje celý ten tím a či už je to akože, že v tom, ako kolaborujú, alebo proste čo produkujú, a už sa to dostáva k zákazníkovi, hej, čiže môžu byť efektívnejší, môžeš mať menšiu fluktuáciu, potom môžeš mať kvalitnejší produkt, hej, pretože ľudia sú viac ako keby, že dávajú pozor, že nie sú iba takí, že robím ten istý task 400 krát, hej, a už začínam robiť chyby, no ale pokiaľ mám nejaké ako keby, že nejakú podporu od kolegov, je to zaujímavé, je tam dobrá atmosféra v tom tíme, vedia spolu komunikovať, tak hneď zrazu aj tú kvalitu to ovplyvňuje. Čiže táto investícia sa určite vráti a je dobré, že tie firmy naozaj na toto už začínajú si to všímať a že to nezanedbávajú, lebo tam to potom môže mať fakt veľmi zlé následky. No, rozprávali sme sa teda s Adamom dnes aj o jeho roli a jeho pôsobení vo firme a o tom, ako vedie úspešných tech leadov a iných developerov a rozvíja týmy. A možno mňa by zaujímalo, že čo je tá najdôležitejšia vec pre vás, čo ste si z dnešnej diskusie odniesli, že čo by ste teda odporúčili, ja by som povedala, že tým lead developerom, hlavne v tých tímoch. Máte niečo také? Asi tým a teda nadviazal by som na to, čo hovoril Adam v úvode, a to sú tie zručnosti asi, ktoré je dobre, keď ich vôbec človek uvedomí. Druhá, keď vie pozrieť na seba tak akože konštruktívne, že či mám niečo z toho, alebo nie. A aby som teda vám nezobral všetky tromfy z rukáva, tak by som išiel cez tú dôveru, čo nie je podľa mňa ani ľahko uchopiteľné, ani ľahko nejak akože merateľné, že áno, teraz mi všetci veria, lebo
neviem čo. A ešte akože ako bonus sa to aj dosť ťažko a dosť dlho buduje, ale to je podľa mňa za mňa asi dosť kľúčová zručnosť, ak nie možno aj pre mňa najkľúčovejšia. A vybudovať, alebo byť schopný si tú dôveru vybudovať. A to teda platí možno aj pre toho tej hlida o to viac v tom, že ako developer to možno nie vždy úplne nutne potrebujem k tej svojej práci, ale keď už teda mám tých ľudí na starosti a vlastne aj to, čo vyprodukujú, tak tam je to asi o to zásadnejšie. Ja by som si možno najviac z toho odnesla to, že keď hovorím so zákazníkom ako lead developer, tak teda súhlasím s vecami za celý tím. Takže musím aj vedieť, že či sa k niečomu môžem prislúbiť alebo nie. A teda, že asi by som odporúčala, že snažiť sa o takéto participatívne rozhodovanie, snažiť sa zahrnúť ľudí vo svojom týme do toho, čo vlastne vieme tomu zákazníkovi poskytnúť a slúbiť. Adam, tebe napadá niečo kľúčové, čo by si z tejto diskusie odniesol, alebo čo by si odporúčil? Určite čo by som odporúčil, je to, že tá myšlienka, že lídra z vás nerobí management, z vás nerobí rola, ale z lídra z vás robia ľudia. Hej? A to znamená, že naozaj netreba sa toho báť, môžete si to vyskúšať ako keby, že už tej roli, ktorú teraz máte. A keď to človeka baví, tak netreba sa nechať odradiť, obzvlášť tým, že vidíme, že aj na tomto podcaste častokrát diskutujete o rôznych témach, ktoré sú možno, že až sem tam, že zložité a že človek sa môže toho začať báť, že že toto neviem, že či by som dal. Podľa mňa je dobre si to vyskúšať a nebáť sa toho, lebo ako náhle potom prekonám tú časť, kedy sa musím naučiť tie veci, tak ma to veľmi posunie. Hej? A nielen akože v tom pracovnej sfére, ale aj v tej osobnej sfére ako človeka. Takže určite by som odporúčal, že nech sa toho ľudia neboja a nech si to vyskúšajú. A pokiaľ si prechádzate niečím, čo je naozaj že veľmi náročné, alebo neviete si s niečím rady, tak mne vždy pomohlo mať nejakého mentora, ktorý je buď skúsenejší, alebo akože si tým už prešiel a som sa mohol porozprávať o tom probléme. Častokrát už len porozprávať sa pomôže, hej, a to je tiež niečo, že čo nevždy sa myslí na tých líderov, aby oni sa mali komu akože vyrozprávať alebo s kým poradiť. Takže to je tiež niečo, čo by som ako nezanedbávať vlastnú tú psychickú hygienu. To bola veľmi dobrá rada na záver, s tým môžem iba súhlasiť. Takže Adam, ďakujeme ti veľmi pekne, že si ako prvý vyskúšal rolu nášho hostia v tomto podcaste a tiež ďakujeme za skvelú diskusiu s tebou, aj s Lukášom, teda aj Lukášovi ďakujem týmto a ďakujeme našim poslucháčom, že si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Od zajtra lídrom. Ďakujeme, Adam. Ďakujem.